Obchodné možnosti pre malých a stredných podnikateľov a výzva pre samosprávy. Aj o tom bol 15. ročník Slovensko-poľského hospodárskeho fóra, ktorý sa po rokoch presunul späť do Popradu. Obchodná výmena medzi Poľskom a Slovenskom napreduje. Podľa slov expertky Máje Vargovej z poľského veľvyslanectva je to viac než len čísla. Je to okolo 7 miliard eur ročne. To bolo teraz a tento rok to vyzerá, že bude zvýšené až na 8 miliárd import-export spolu. Ale dôležité je, že sa mení štruktúra celého importu aj exportu medzi Slovenskom a Poľskom, čiže z tých tradičných surovín, ktoré boli pred 25 rokmi zamerané na ťažký priemysel, nerastné bohatstvo, sú to už tie nové priemysly. Elektrotechnický priemysel, automobilový priemysel. V súčasnosti tak prevažuje dopyt po nových trendoch, službách v cestovnom ruchu, zdravotníctve, sociálnej oblasti a baží sa po technologickej modernizácii. Tam sú tie styčné body, prechod na tie služby a povedz produkty s vyššou pridanou hodnotou. Nie je to len o nákupoch, ale je to už aj o gastronomii, je to o kongresoch, je to o športovaní, je to o liečení. Cestovný ruch chceme rozvíjať. Otvorí sa tu aj téma, čo sa týka dopravného prepojenia, lebo tie regióny potrebujú infraštruktúru na to, aby sa dokázali rozvíjať, aby si dokázali pomáhať. Sme dobrým príkladom nielen u nás v rámci strednej Európy, ale aj v celej Európe, aké projekty dokážeme spoločne budovať. A takým projektom našim najhlavnejším je práve tá cyklotrasa okolo Tatier a sme v nej úspešní. Aj vzdelávacie programy či kultúrne výmeny majú svoj osoh, aspoň to vyplýva z doterajšej spolupráce. V spolupráci so Slovenskou akadémiou vied, Jagiellonskou univerzitou v Krakove, ktorá je najstaršia v Poľsku a v strednej Európe a naozaj prestížná popredná univerzita v Poľsku. Na tejto univerzite sme po prvýkrát spoločne otvorili školu slovenského práva, ktorý je tiež taký krok, ktorý napomáha poľským aj študentom, aj právnikom, aj podnikateľom, aj advokátom získavať základy slovenského práva, informácie, ako podnikať na Slovensku, pokiaľ majú tento záujem. 15. ročník Slovensko-poľského hospodárskeho fóra bol venovaný malým a stredným podnikateľom a organizátorom bolo aj tentokrát združenie Euroregión Tatry.